ako môžeš vidieť, tak tu sa prezliekam a toto je vlastne kamión Negesportu a tuto je taká oddychová zóna, dá sa povedať. Tu smerom dozadu sú obidve auta a tuto dole po schodoch sú náhradné diely a tak ďalej. Takže tuto tak väčšinou oddychujeme, analyzujeme dáta a tak ďalej, aby sme boli ďaleko od toho luku. Takže no, máme pred prvými pretekmi, čo je veľké sklamanie, je to, že vlastne štartujem z poslednej pozície, pretože včera po kvalifikácii, kde som skončil na výbornom 4. mieste, mi našli niečo v homologačnom liste, respektíve nesedeli prepočty prevodového pomeru, čo je len excelovská chyba, dá sa povedať. Takže to nebol ten hlavný problém, ale ten druhý hlavný problém, ktorý sme mali, tak bolo zlý nákres v homologačnom liste na uchytenie chladiča. Takže jedna dierka tam chýbala. No, takže to je... Ale rešpektujem to, pretože jednoducho celé auto musí v súlade s homologačným listom, ale vôbec som nejako nezískal žiadnu výhodu nad tým, takže je to veľká škoda. A je veľká škoda, že len ja som penalizovaný, no ale tak... budem štartovať z poslednej pozície, takže aspoň si zapretekám, takže veľmi sa teším. No a ako môžeš vidieť, tak sa pripravujem na prvé preteky. A to tak, že celé telo musí pripravené, takže ten warm-up, to zahrievanie. No mám také, že 3 loptičky tenisové. Ja neznášam žonglovanie. No ale je to veľmi dobré na takú pozornosť a jednoducho zlepšenie tej koncentrácie a takej motoriky, dá sa povedať, tých rúk a takisto aj nôh. A celkovo, aby mozog viac rozmýšľal, takisto mám aj takúto loptičku, takú zaujímavú, ktorú si vlastne hádžem o zem a vlastne zlepšujem si svoju reakčnú dobu, alebo jednoducho snažím sa opäť zlepšiť ten mozog, aby rýchlejšie pracoval. Takže to je veľmi dôležité. Takže tieto 3 loptičky mám na toto. Túto loptičku mám na tú reakciu. A takisto tam mám vzadu aj také, dá sa povedať, dovolené veci, ktoré užívam. A je to veľmi jednoduché. Je to napríklad roznový cukor, ktorý si dá na také povzbudenie mierne. Možno to je len placebo, alebo neviem čo, ale takisto mám aj cukriky, aby vlastne som mal taký, nie že svieži dých, to tam nepotrebujem vôbec to mávať, ne? Ale jednoducho, aby sa mi tak ľahšie dýchalo. Takže takéto, tak určite aj banány si dávam, veľa vody, potom citrónovú vodu s medom, to je taký prírodný joňťak, dá sa povedať, keď to nie je často, len tak jemne. No a nejaké také tyčinky, takže to je také veľmi dôležité. No a motoršport nie je len o krútení volantom, takže aj na ten motoršport, na tie preteky toho vrcholového ránku sa treba fakt veľmi dobre pripravovať a ja na to podriadujem celú tú moju prípravu. Či už tu na pretekoch, alebo aj mimo pretekárskych víkendov, takže takto nejako vyzerá moja taká príprava na jednotlivé preteky. Celkom. Tí, ktorí ste pozerali preteky, tak viete, že som si veľa zapretekal. No a ako som vlastne už hovoril v tomto vlogu, tak som štartoval z poslednej pozície, pretože moje auto nebolo
podľa homologácie, ale nebolo to nič nelegálne, jednoducho len jedna časť na nápravnici nebola taká istá, respektíve uchytenie chladiča nebolo také isté ako v homologačnom liste a potom to vlastne opravili, no ale ja som kvôli tomu štartoval z posledného miesta v obidvoch pretekoch. Prvé preteky z 26. miesta, nakoniec na 10. Jednoducho výborné súboje. Veľa som predbiehal, musím sa veľmi rozmýšľať, že ako budem predbiehať, lebo tu na Hungaroringu sa ťažko predbieha. No a nakoniec jeden bod, čo je paradzina, jo. No a druhé preteky z 24. miesta, veľká mela prvé zákrute, pár ľudí som popredbiehal, nakoniec som bol pred safety car na 15. mieste a potom sme zvádzali neúprosné, úplne veľké fighty s Kominým a s Hafom, špeciálne s Hafom, pretože on niekedy mi nehal otvorené dvere, som mu to tam pustil nekompromisne, oprel som sa o neho, mali sme pár ťukancov, mi dal dvakrát na koleso a mal som potom úplne krivo volant. Takže už to nezatačovali z oprava a preto som veľakrát bol vonku. Ale stále som sa jednoducho snažil ich dobiehať a posnažiť sa opäť o to bodové umiestnenie, ale nedalo sa, jednoducho Kominy to tam úplne držal a bolo to asi veľmi pekne zaujímavé a aj pre divákov, takže je to veľká škoda, ale myslím si, že musíme zobrať veľké pozitíva z tohto víkendu, pretože máme auto, ktoré funguje na pomalých tratiach, čo teraz nebolo. A ďalšia trať bude Ostersleben na začiatku júla a tá je tiež pomalá, takže verím, že to bude dobré a že už konečne sme našli, ako to auto má fungovať a tiež ja som si na neho zvykol, on zvykol na mňa, takže už sme konečne tak ako veľkí kamoši, friends, nevieš. No a takže teším sa na to. Daj vedieť, či sa ti vlogy páčia, to je úplne podstatná otázka, pretože robíme to pre vás, pre fanúšikov a snažíme sa to robiť stále trocha inak. A aby to bolo zaujímavé, aby si vlastne nahliadol do toho súkromia a toho pretekára. No a sme veľmi radi, že viacerým z vás, ktorí mi píšete komenty a napíšte aj koment, že či sa ti to páči, že píšete, že vlogy sú super a že veľa sa dozviete, takže sme za to radi. No a veľké ďakujem, za to patrí nomartin.black, pretože on robí tieto super videá, tieto slovíčka a takéto veci, takže úplne špecialitky. Takisto môjmu realizačnému media týmu je môj brat, moja priateľka Linda, Janik, môj otec, všetci. A nezem zabudnúť na ani Jara Krajča, ktorý mi cez telefón radí v oblasti setupu a tak ďalej a toho pretekárskeho pocitu a ako vlastne postupovať. Takže veľká vďaka patrí všetkým mojim sponzorom, ktorí ma podporujú. Celému týmu DG Sport, pretože pracovali celú noc, aby to auto fungovalo a nie je to ich chyba, čo sa stalo. Takže si myslím, že máme pred sebou svetlejšiu budúcnosť. Takže teším sa, nezabudni dať subscribe, lajkni, šerni, všetko, čo tam daj, ale nedávaj unlike, tie palce dole nemám rád. Ale ne, dobre. Majte sa, pozdravujem vás na Slovensku a my ideme domov, takže pa pa.